Prepod. Na orby chalani, healery nebudeme nejak cooldowny teraz, musíme to bez cooldownov topovať. Možno jeden maximum. Toč. Stack na markách zase. Poďte preč odo mňa. Poďte od mňa ďalej napreč. Nie, však to je na tejto strane. Hiar. Poha, fakt? Hiara. Rýchlo dajte Adov. Lebo Nič dobre, nehajte. dorazte Adov. A sa ma to zarutovalo. Fixate Deo. Zabite Ady, všetci Ady. Adov. Máme po fixate, všetci Ady. Od tvojho dispelu. Preč odo mňa. Preč od pola. Dávam novú. Všetci Ady. Minding. Dorazte už Adov. Aha. A na marky poďme naspäť. A to sa mohlo ísť do bossa. Preč odo mňa. Dávam novú. Tam, keď tvoja skončí. Ťahaj. Preč z kolapsu. Na marky zase naspäť. Preč od Algona. Preč od Algona. Druhá fáza bude. Adov najprv. Na fialov poďte. Najprv Adov. Rangeáci. Miločka tu už máte dávať. To je sféru. Ešte Ad. Dobre. Prečo Sovrio? Adov. A to vidíte kolaps. Je to damage. Dobar. Adov. Dá sa na marky svoje. Ťahaj preč. Na Diamond pôjdeme najprv. Za 4. Ešte na Diamond. Diamond. Mal si všetci skoro to. Nedávajte do Diamondu. Ja neviem. Preč od Bublexa. Vyspelný ho. Môžete dať Dorastie Diamond. Toho ďalšieho sa nikto nedotýka. Kolaps. Uníte sa. Microphone activated. Ťahaj preč a poď. Tam budú krúžky, hýbaj na skore. Square. A poďte. Dobar. Mám ho. Dobre, teraz Orange. Preč odo mňa som v strede. Odpalte Orange. Tretia fáza. Adov najprv. Mechaniky dodržiavajte. Príde on. Hipky. Bol za 10. Poď ku mne sa Dalko, dozadu. Najprv Diamond. Popnite ho do vnitra. Algon, beriem tieto dve. Dobar. Tam som. OK. Ja dám ďalší. Musíte dispelnúť Algona. Dúfam, že to fixate nebude na mňa. Posuň ho ťaľ. Kolaps, noč. Poď ku mne, Kalgon. Dobar. Môžeš sa zdvihnúť, Majda? Adov. Zabíjajte tie jatky. Zoberiem to.
Balls. Sú. Balls budú za 7, poďte k Diamondu. Poďte ku mne. Beriem spory. Majda, nemôže sa zdvihnúť? Nemôžu. Odsun sa pár pod so mnou. Lebo musí mať range, idem tankom. Do tehéru. Ešte nie, Ja by som dal. ešte nie. Teraz. Zailujte to. Pohybte sa. Teraz dožinite hlavne. Ado. Dal som sacrifice. Adi. Neuču všetci. Ťahaj. Na mňa chalani. Adou, tam ešte. A tam beží. Už som dotky. Bežte od neho preč. Tomu úplne... Balls. Budú za 4. Idem k tebe, Sauri. Som pri tebe. Prvý orange dajte. A neberte tam bossov, lebo je tam. Prvý orange a potom dáme diamond. Rangeáci poďte už do diamondu. Revival bude treba. Resnite svatého. Poďte ho resnúť. Ja to souknem tieto dva a dávam kocku. A doč. Len za... Dík. Vybuchne teraz sféra. Oni poďte 50 miliónov. OK. Nice! Pekne, hoši. Paráda. Krásne. Otrasný fight.